Oh, they're away, and Gatling got away brilliantly, and he's ahead of the field at the moment, and Bolt going very near. Comes Usain Bolt! Usain Bolt storming through, he takes it again, Blake gets the silver, 9.64! Oh, he's retained his title in the most emphatic way. Brilliant, brilliant, brilliant. Usain Bolt of Jamaica is the fastest man on the planet. To, čo ste práve počuli, bol záznam z olympiády v roku 2012 v Londýne, finále v behu na 100 metrov, ktorý ako inak vyhral Usain Bolt. Priznám sa, že všetky šprinty Usaina Bolta som poctivo sledovala a priznávam aj to, že veľkú rolu v tom zohral ošiaľ, ktorý dokázal vyvolať okolo šprinterskej disciplíny. Keď bol Usain Bolt na štarte, v hľadisku štadióna by ste nenašli jediné voľné miesto a televízne prenosy počas 9 sekúnd doslova horeli. Všetci chceli vidieť tohto, ako sme mohli počuť, v tej dobe najrýchlejšieho muža našej planéty. Tak uvidíme, či sa tento rok podarí niekomu prekonať rekordy Usaina Bolta, aj keď nevieme, aké časy dosahovali šprinteri v starovekom Grécku. Lebo však oni behali nahy, tak to im snáď pridávalo na rýchlosti, nie? No nič, treba to otestovať. Čo však vieme, je, že ovácie, ktoré dnes dokážu zožať olympijskí víťazi, to je len taký slabý odvar, taký čaj zo školskej jedálne oproti starovekému Grécku. Víťazstvo na olympijských hrách v starovekom Grécku sa vraj rovnalo víťazstvu vojvodcu vo vojne. Čo teda značí napríklad to, akým spôsobom boli víťazi vítaní vo svojej domovine, keď sa vrátili z Olympie. Zachovala sa nám písomná správa o tom, ako si uctil Akragas, čo je dnešné Agrigento na Sicílii, svojho rodáka Exaineta, keď v roku 412 pred našim letopočtom zvíťazil na 92. hrách druhýkrát v behu na jedno štádium. Citujem. Vošiel do mesta, stojac na pripravenom voze so štvorzáprahom a jeho sprievod tvorilo 300 vozov popredných občanov, každý s párom bielých koní. No a vieme, že niektorých víťazov po návrate z Olympie tiež pred mestskou bránou čakal chor, ktorý ich privítal oslavnou ódou, prípadne im zaspieval hymnus na ich počesť. No a v starších časoch niektoré mestské štáty do hradieb vybúrali a vybudovali samostatné brány, ktorými víťazi so spomínanými sprievodmi vstupovali. No a mestská rada neskôr usporiadala slávnostnú hostinu v tzv. Prytaneu, čo sa považovalo za najvyššiu verejnú poctu. To Prytaneum si môžete predstaviť ako samostatne stojacú mestskú budovu, ktorá stála niekde v centre mesta na Agore a bola určená na slávnostné hostiny a prijímanie významných hostí. No a po hostine nasledovala jedna veľmi dôležitá vec. A to, že na najbližšom zasadnutí rady alebo ľudového snemu sa rozhodovalo o postavení sochy na počesť víťaza. A ak teda víťaz pochádzal z bohatej rodiny, tak si ju nechal postaviť sám. A ak to tak nebolo, tak ju postavilo mesto za peniaze z mestskej pokladnice. Zvyčajne sa nechávali vyhotoviť dve sochy, jedna putovala do Olympie a druhá buď na miestnu agoru alebo do gymnázia. Vizuálne umenie bolo neodmysliteľnou súčasťou života starovekých Grékov a zobrazovanie vysekaných kalokagatických atletov, ako už vieme, bolo ich obľúbeným námetom, avšak ono to s niečím súviselo. Vizuálne umenie bolo neodmysliteľnou súčasťou života starovekých Grékov a ako už vieme, zobrazovanie vysekaných kalokagatických atletov bolo ich obľúbeným námetom. Avšak nebolo to len o pocte nadaným športovcom a ukážke tvrdej driny a talentu daného umelca. Malo to súvisť s jednou veľmi dôležitou súčasťou života starovekých Grékov. Primárnym námetom pre starovekých sochárov a maliarov bola ich nekonečná šialená mytológia. ChatGPT, prosím ťa pekne, vieš mi prosím ťa povedať, koľko postav sa spomína v starovekej gréckej mytológii? Presný počet postáv nie je možné určiť, ale odhady a zbierky rôznych mýtov môžu obsahovať stovky až tisíce jednotlivých mien a postáv. Existujú encyklopédie a knihy o gréckej mytológii, ktoré môžu obsahovať stovky strán opisov rôznych postáv, ich príbehov a rodokmeňov. Niektoré zdroje, ako napríklad The Greek Myths od Roberta Gravesa alebo Theoi Project,
Môžu zahrnúť viac než 2000 až 3000 postáv, ak sa berú do úvahy aj menej známe a miestne mýty. Vzhľadom na to, že slovenský ChatGPT očividne dabuje Thomas Puskajler, pre istotu zopakujeme, že to mohlo byť 2000 až 3000 postav. No a Gréci týmto postavám, najmä olympským bohom, dávali vizuálnu podobu a umiestňovali ich do svojich úžasných chrámov, ktoré im boli zasvetené. A do týchto chrámov chodili ľudia, chodili sa sem modliť, chodili týmto bohom prinášať rôzne obety a dary. No a z písomných zdrojov vieme, že Gréci milovali monumentálnosť a sochy ich bohov mali častokrát aj desiatky metrov a sochári sa snažili zobrazovať ich ako fyzicky dokonalých. Gréci v rámci výtvarného umenia nemali žiaden kanón, ktorého by sa museli pridržiavať, tak ako to bolo u ich orientálnych susedov, od ktorých sa inšpirovali. Boli to najmä Egypťania a Asýrčania, ktorých civilizácie sú oveľa staršie ako tá grécka a keď Gréci ešte len osídľovali svoje dnešné územie, tak Egypťania a Asýrčania už dávno po umeleckej a architektonickej stránke boli na pomerne vysokej úrovni. Avšak umelci týchto krajín sa v tvorbe museli pridržať veľmi prísnych pravidiel a keby si nejaký umelec náhodou dovolil byť progresívny a originálny, tak jeho panovník by bol, že toto pôjde do vážnych dimenzií. Čo toto je za človeka? No, to sa nechcem tu hovoriť dopredu, čo bude, ale bude cirkus nenormálny. No dajme si kratší výlet do Egypta. Poďme sa pozrieť, ako tam to umenie teda fungovalo. Egyptský umelec, keď išiel maľovať, tak najskôr si na stenu mal nakresliť sieť priamok a následne na nich rozmiestnil všetky postavy. No veď to poznáme, že postavy a zvieratá na staroegyptských maľbách vyzerajú, ako keby boli nakreslené pomocou pravitka. No a taký sochár musel napríklad postavy, ktoré sedia, zobrazovať s rukami položenými na kolenách a podoby bohov boli prísne určené. Napríklad boh Hor, čiže pán nebies, sa musel zobrazovať ako sokol alebo muž s hlavou sokola a taký Anub, boh mŕtvych, sa musel zobrazovať ako šakal alebo muž s hlavou šakala. No a okrem toho umenie nebolo určené na obdiv pre kohokoľvek, ale bolo určené zväčša pre panovníka alebo pre členov kráľovského dvora. Gréci však neboli zjednotení, nemali žiadneho spoločného panovníka, ktorý by ich obmedzoval v ich kreatívnych nápadoch a v ich realizovaní. Fungovali v rámci mestských štátov, bolo ich veľa, bolo ich stovky a v každom mohlo fungovať iné zriadenie. Tieto mestské štáty navzájom superili a superili aj vo výtvarnom umení. Takže keď sa nejaký umelec rozhodol zobraziť napríklad boha Apolóna s telom Janka Koleníka, iný umelec si povedal, že sa pokúsi zobraziť iného boha s telom Adama Bardyho. No a ako inak si natrénujete zobrazovanie fyzickej dokonalosti, ak nie na mladých kalokagatických atletoch? Sochy atletov teda boli dva v jednom. Umelci tela atletov pozorne sledovali a študovali ich anatómiu, zobrazovali ich v najrôznejších polohách a zároveň pre víťazov hier to bola obrovská podsta. A nielen pre nich, ale aj pre ich rodné mesta, ktoré s veľkou pýchou sochy víťazných atletov vystavovali. A krásne na tom bolo, že takúto sochu mohol získať akýkoľvek slobodný grécky občan bez ohľadu na sociálny status. Mladému atletovi stačilo vyhrať v nejakej disciplíne na olympijských hrách, ktorých sa mohol zúčastniť za následujúcich podmienok. Atlet musel byť Grék, slobodný občan niektorého z mestských štátov, nesmiel sa previniť hrdelným alebo ťažkým zločinom, na hry sa musel pripravovať minimálne 10 mesiacov a nesmiel byť občanom mestského štátu, ktorý porušil posvätný mier, ktorý bol počas hier vyhlásený a volal sa Ekechéra. Z historických prameňov vieme, že sochy atletov zdobili celé okolie Altisu, čo bol posvätný okrsok Olympii v komplexe, kde sa olympijské hry konali a vraj sa rátali na tisíce, čo môže byť pravda, ale vzhľadom na to, že Gréci mali tendenciu občas trošičku preháňať vo svoj prospech, tak to budeme brať s rezervou. No a teraz, kamaráti, ideme si porozprávať o smutnej skutočnosti. Nezachoval sa nám žiaden originál sochy olympijského atleta. Respektíve jeden bronzový vozadaj, ktorý sa našiel v Delfách, ale ten bol postavený vraj na počesť víťazstva Polizala na Pythijských hrách a Polizalos bol
týran v jednom z miest na Sicílii. Link na jeho fotografiu vám nechám v popise. Avšak ruky a nohy môžeme boskávať starým Rímanom, ktorí obdivovali grécke umenie a podľa nich tie najkrajšie diela si nechávali kopírovať. Takže zo pár svoch olympijských atletov sa nám predsa len zachovalo. Sú to ale všetko rímske kópie a nevieme, do akej miery zodpovedajú originálom a ako kvalitne sú skopírované, ale to vôbec nevadí, lebo ako sa hovorí, skopírovanej gréckej soche na zuby nepozeraj. Tak poďme na to. Toto sú tie najznámejšie. Discobolos. Discobola minimálne z videnia všetci poznáte a tí, ktorí netušia, o čom točím, tak dole v popise epizódy nájdete link na jeho fotografiu. Jeho autorom by mal byť grécky sochár Myrón, ktorý ho vyrobil pravdepodobne v rokoch 465 až 460 pred našim letopočtom. A všeobecne sa uvádza, že zobrazuje atleta vo vrcholnom okamihu, keď má hodiť mocne rozkývaný disk z obrátky do diaľky. A jeho postoj vyzerá tak presvedčivo, že si ho vraj moderní atleti neskôr zvolili za vzor a snažili sa osvojiť si podľa neho presný grécky spôsob hodu diskom. Avšak ukázalo sa, že táto poloha vraj na hod diskom vôbec nie je ideálna a neskôr významný historik a teoretik umenia Ernst Gombrich vyslovil svoj názor a to, že discobolos nie je autentické zachytenie hodu diskom, ale je to jednoducho póza, ktorú si Myrón od atleta vypýtal tak, aby vyzeral čo najlepšie. Rozmýšľam, ako by starí Gréci reagovali, keby sme im ukázali dnešný Instagram. Ja sa obávam, že by boli nadšení. Žiadne body positivity, oni by tomu nerozumeli. Originál discobola bol pravdepodobne bronzový a nám sa zachovala mramorová rímska kópia, ktorú si môžete pozrieť v Rímskom národnom múzeu. Mimochodom sádrovou kópiou krásneho discobola sa hrdíme aj u nás v redakcii, tak v storkách na Instagrame vás od neho nechám pozdraviť. Ďalší, Diadumenos. Diadumenos doslova znamená ten, ktorý si uväzuje stužku, respektíve uväzujúci si stužku okolo hlavy. Autorom tejto sochy je známy Polykleitos, ktorý je tiež prezývaný ako majster monumentálnej harmonie alebo tvorca ideálu atletickej krásy. No a môžeme len potvrdiť, aj keď Diadumenos je opäť len rímska kópia, zobrazuje nádherného dokonalého atleta a žiaľ chýbajú mu ruky, ktorými si tú stužku zaväzuje, ale to vôbec nevadí a nevieme, koho presne zobrazuje, ale podľa gréckeho cestopisca Pausania by mohol zobrazovať Pythokleas Elizu, víťaza v päťboji na 82. hrách a jeho kópiu si viete pozrieť v Národnom archeologickom múzeu v Atenách, ktoré mimochodom odporúčame navštíviť v zimných mesiacoch, keďže návštevnosť Akropoly a Atenského múzea je v letných a zimných mesiacoch diametrálne odlišná. Ja som tam bola sama v tom múzeu, normálne na mňa pozerali, že čo tu robí turista v januári, som sa cítila ako votrelec. Ďalší, Doryforos. Doryforos znamená ten, ktorý nesie oštep, respektíve nesúci oštep. Opäť ide o rímsku kópiu Polykleitovho originálu a ja sa priznám, že kedysi som za absolútne najdokonalejšiu sochu atleta považovala spomínaného discobola, no potom som uvidela Doryfora a odvtedy sa neviem rozhodnúť. Doryforos sa považuje za akési stelesnenie kanónu, pričom sa na chvíľku zastavíme. Ja som spomínala, že Gréci sa pri tvorbe nemuseli držať žiadnych prísnych pravidiel. Oni však nejaké pravidla mali, ale nikto ich nevynúcoval a vytvárali si ich sami. A skôr to boli akési poučky, ktoré pomáhali mladým umelcom, keď začínali tvoriť. No a autorom takýchto pravidiel bol aj sám Polykleitos, ktorý vytvoril knihu zvanú Kanón a vysvetľoval v nej napríklad proporcie ľudského tela. No a ja môžem len potvrdiť, že Doryforos je dokonalé zvládnutie anatómie a proporcií. Sťaby model Lukáša Kimličku, starogrécky koleník, achajský Henry Cavill. V tomto prípade však musíme podotknúť, že si nie sme istí, či ide o atleta a či zobrazuje niekoho konkrétneho, ale predpokladá sa, že ide o vrhača oštepom. Tak sa to volá, nie? Doryforos sa našiel v 30 antických kópiách, pochopiteľne, pričom tie najlepšie si vraj môžete pozrieť v Národnom múzeu v Neapole alebo vo florenskej Uffizi.
Tak, aj keď sa tých kópií atletov nenašlo veľa, nebudeme ich spomínať všetky, ja som teda spravila výber tých podľa mňa najlepších a ďalších nájdete v popise tejto epizódy alebo na našom Instagrame. Ja som však našla ešte jednu zaujímavosť. Gréci boli tak premotivovaní a produktívni umelci v pozitívnom zmysle slova, že ešte aj pokuty platili sochami. A stále sa teda bavíme o olympijských hrách a pokutovať vás mohli napríklad za podplácanie. Podplácanie znamenalo porušenie prísahy o čestnom boji a keď už vás pri podplácaní odhalili, tak ste museli nechať postaviť pokutové sochy, ktoré boli večným svedectvom hanby. Prvý takýto trest vraj uložili na 98 hrách v roku 388 pred našim letopočtom, keď Tesalčan Eupolos podplatil zápasníkov z Arkadie a z Halikarnasu a Pausanias píše, že za trest vtedy musel postaviť 6 sôch najvyššiemu bohovi Diovi. Podobný trest vraj dostali aj Atenčania na 120 hrách v roku 300 pred našim letopočtom, ktorí sa ale voči nemu ohradili a povedali, že je príliš vysoký. Avšak organizátori im pohrozili a povedali, že ak tieto sochy nepostavia, tak im zakážu zúčastniť sa hier. Napriek tomu, že atleti v starovekej Olympii boli obklopení umením, a to nie len úžasnými sochárskymi dielami, ale aj nádhernou architektúrou, tak práve na olympijských hrách spomedzi všetkých, ktoré sa v starovekom Grécku organizovali, sa atleti mohli umelecky vyžiť najmenej. Okrem olympijských hier môžeme spomenúť ešte istmické, pitijské alebo panatenajské a súčasťou týchto hier boli aj súťaže v predniese básni, v speve, v dramatických predstaveniach a vo výtvarnom umení. No, v Olympii si povedali, že sa zamerajú len na športové disciplíny, aj keď teda mali aj jednu nešportovú a to boli preteky trubačov a hlásateľov, ktorých víťazi potom mali právo oznamovať pretekárov a víťazov v priebehu celých hier. No a čo sa týka samotných športových disciplín, tak tie máme celkom dobre zdokumentované, a to nielen písomne, ale aj vizuálne, pretože Gréci športové hry milovali a tým pádom boli aj ich obľúbeným námetom, keď maľovali vázy, ktoré boli pre starých Grékov snáď niečo ako pre nás Instagram. A tieto vázové maľby sú neuveriteľne kvalitné a detailné a preto sme sa rozhodli, že do konca tohto ročných olympijských hier budeme dokumentovať staroveké olympijské disciplíny práve za pomoci týchto úžasných vázových malieb. Sledovať ich môžete v našich storkách, ktoré neskôr pridáme do highlightov. Ak by ste sa o staroveckej olympiáde chceli dozvedieť viac a radi si čítate, tak určite odporúčame knihu Vzkriesenie Olympie od Vojtecha Zamarovského alebo výborne spracované video o olympiáde od Sandry Svitekovej na jej YouTubeovom kanáli Dejepis inak. No a extrémisti, nie tí politickí, ktorí majú názvy 4 až 5 rokov, sa môžu zapísať na klasické štúdia na Univerzite Komenského alebo na Masarykovej univerzite. Takže pre dnešok je to všetko, lebo mám tam rozvarené veci.